Krásne. Drahí priatelia, tak a to je všetko. Vlastne nie celkom. Ešte sa nemusíme rozchádzať. Ešte sa nemusíme rozchádzať, ako hovorí pán Šafárik. Ale my máme pre vás prekvapený darček na rozlúčku. Kamienok vďačnosti. Tento kamienok vďačnosti je kamienok, ktorý je zázračný, je magický. Spisovateľ Roald Dahl povedal, že kto neverí na zázraky, nikdy ich ani nezažije. Keď budete vychádzať z dolinky, zoberte si kamienok. Bude pri dverách. Pevne ho stisnite v ruke, zatvorte oči a niečo krásne si prajte. Niekto si bude prijať nový iPhone 7. Niekto si bude prijať, aby bolo na Vianoce spolu s rodinou. Niekto si bude prijať nového Mercedesa najvyššej rady. A niekto, aby cez Vianoce bol sám. Prajme si to, čo nás robí šťastným. Môj veľký kamienok vďačnosti dnes za tento večer patrí pani Anite a pánu Štefanovi Šafárikovi, ktorí prišli medzi nami. A s ktorými sme strávili nádhernú predvianočnú hodinku. Môj kamienok vďačnosti patrí našim členom Paťke Petrovej a Hanke Gabrielakovej, ktorí nám urobili veľmi pekný vstup do rozprávania. Samozrejme, môj kameň vďačnosti patrí aj našim bravúrnym gitaristom Maťkovi Dadovi a Falkovi Horodovčákovi, ktorí umocnili zážitok čítaného slova. Môj veľký kameň vďačnosti patrí aj veľmi príjemnému personálu Dolinky za to, že nám umožnili, aby sme sa dnes v týchto veľmi príjemných a útulných priestoroch zišli. Môj kameň vďačnosti však patrí všetkým, ktorí sa podielali na tomto večere. Trebárs pani Erike Trebulovej, ktorá nám dala vianočnú výzdobu. Deťom, ktorí pomáhajú vyzdobiť vstup do Dolinky. A môj kameň vďačnosti patrí nám všetkým, ktorí ste sem prišli a ktorí nám spolu so svojou dobrou a príjemnou náladou pomáhali stráviť tento veľmi pekný predvianočný čas. Prajem vám krásne a požehnané Vianoce. To samozrejme neznamená, že končíme, možno práve začíname. Nech sa páči, využite atmosféru dnešného večera na rozprávanie, samozrejme na punčíky, na možno aj alkoholické punčíky, na príjemné osvieženie v kaviarni Dolinka a prajem vám príjemný zbytok